Naša ďalšia úloha by teraz mala smerovať k tomu, že budeme kresliť trošičku zložitejšie objekty. V podstate čiaru, ktorú sme kreslili, domček, ktorý sme kreslili, tak oni majú takú vlastnosť, že keď sa potom pokúsim nejakým spôsobom zmeniť rozmer napríklad toho frameu, ktorý tam je, tak tie údaje nám zmiznú. No, keď ich znovu nakreslím, znovu sa tam ukážu, keď znovu napríklad zmením frame, tak zmiznú. Dokonca aj keď nakreslím nejaký dlhokánsky vlak a potiahnem, zmizne. Čiže každá moja námaha, každá moja aktivita, ktorá aj pri zmenšení dokonca to zmizne, ktorá by mi mala zabezpečiť nejaký pekný vzhľad tých objektov, s ktorými bude robiť používateľ, tak oni po nejakých operáciách môžu veľmi ľahko zmiznúť. Takže dajme si takú motivačnú úlohu, veľmi jednoduchú, nakreslíme vláčik, ktorý má nejaký počet vozňov a ktorý má lokomotívu. V podstate úloha jednoduchá, pokiaľ poznáme príkazy, pomocou ktorých dokážeme tie jednotlivé prvky nakresliť. Čo máme rôzne v tom vlaku? No máme tam rôzne vozne a lokomotívu, že to sú dve veci v podstate, ktoré potrebujeme nakresliť. Vozeň ako taký je veľmi jednoduchá záležitosť, je to len nejaký obdĺžnik a dve kružnice. Lokomotíve môžeme navyše pridať komín, prípadne nejakú tú kabínu. Ako na to? No, tu máme zopakovanú informáciu o tom, akým spôsobom sa vlastne zadávajú pravouhlé výrezy, do ktorých sa kreslia potom príslušné objekty. Podobne ako sme v obdĺžniku zadávali horný roh, ľavý horný roh a zadávali sme rozmery toho obdĺžnika, tak podobne je to aj pri ďalších útvaroch, napríklad pri elipse alebo pri kružnici, kde vlastne zadáme dve súradnice ako východisko vrchola a potom rozmery, šírku a výšku toho príslušného výrezu, do ktorého bude vpísaná potom elipsa alebo kružnica. Že takýmto spôsobom, nie zadaním napríklad stredu a polosy alebo zadaním stredu a polomeru, ale takým spôsobom, že zadefinujeme výrez a do neho sa tá elipsa prepočíta. Takýmto spôsobom kreslíme. Čo teda budeme potrebovať na ten vlak? Tu vykreslíme obdĺžnik, napríklad modrý, to bude modrý vozeň, a tu vykreslíme čierne kolesá, tak, aby nám tie kolesá trošičku presahovali do toho nášho obdĺžnika a aj trošičku boli pod ním, aby sa ten vozeň mal na čom posúvať. Môžeme to všetko urobiť tak, že budeme náhodne kresliť, kde budú tie kolesá kde budú mať byť tie kolesá uložené, akým spôsobom sa máme posunúť so súradnicami pre nejaký ďalší vozeň a podobne. Môžeme to urobiť tak, že budeme pre každý vozeň písať osobitné súradnice, alebo môžeme byť efektívni a vytvoriť si metódu, do ktorej pošleme vlastne informáciu, kam chceme kresliť, na aké pozície a prípadne akou farbou. Vďaka tomu potom môžeme mať rôznofarebné vozne. Metóda môže vyzerať takto, budem tam mať vlastne ten grafický kontext, na ktorý idem kresliť, budem tam mať pozíciu a budem tam mať farbu. Že v prvom rade si nastavím farbu, nakreslím plný obdĺžnik, nastavím si farbu kolies na čiernu, vykreslím jedno koleso, druhé koleso, hotovo. Volanie potom môže vyzerať tak, že zistím si grafický kontext toho príslušného prvku, na ktorý chcem kresliť a zavolám metódu vozeň s príslušnými parametrami. Veľmi jednoduché. Pokiaľ chcem vykresliť viac vozňov, tak vec, ktorá sa mi bude meniť, bude zrejme len x-ová súradnica, ktorú môžem v nejakom cykle meniť. Jednoduché. Lokomotívu, aby sme teda si zopakovali alebo videli, že môžeme skombinovať aj viac metód, tak volám metódu pre vykreslenie vozňa v rámci metódy lokomotíva. No a pre ten vozeň vlastne len pridám tou istou farbou nejaký ten komín a kabínu. Mám takúto krásnu modrú lokomotívu. Čo sme si ukázali na začiatku bolo, že v prípade, ak zmeníme rozmer toho nášho kontajnera, v ktorom sú údaje uložené, alebo v prípade, ak nejakým spôsobom zminimalizujeme a zobrazíme to okno alebo ten frame, tak údaje, ktoré tam sú, sa stratia. Prečo? Povedali sme si, že Java má vlastnú logiku, kreslí vtedy, keď si zmyslí, že treba kresliť.
No a moment, keď my zminimalizujeme okno a potom ho znovu zobrazíme, je ten, keď vznikne správa, že prekreslí obsah okna. Prekreslenie obsahu okna prebieha nejakými metódami, ktoré sú definované v triede JComponent. No a v tej triede JComponent, ani v jeho potomkoch, ani v tom frame sme my nenapísali žiaden kód, ktorý by sa staral o prekresľovanie. Takže to prekresľovanie vlastne prebieha tak, že sa urobí to základné. To znamená vyprázdnenie všetkého. Čo sa s tým dá urobiť? No a chceme uchovať obsah toho formulára, ak chceme, aby to, čo nakreslíme, na ňom naozaj vždy bolo, tak musíme zabezpečiť, aby bol súčasťou toho prekreslenia. Čo nám ostáva? No, upraviť priamo metódu, ktorá je zodpovedná za vykresľovanie toho komponentu. Čiže nebude to vykresľovanie prebiehať tak, že ja ťuknem na tlačidlo a vykreslí sa. No je síce fajn, používateľ to môže ovplyvňovať, ale je to neefektívne. Pretože ako náhle si Java povie, a teraz to potrebujem prekresliť, tak ten používateľ musí striehnúť, aha, Java to prekreslila, tak ja zase ťuknem na tlačidlo, aby som to tam mal. Nie. To nie je dobré. Oveľa efektívnejšie teda je vojsť si do metódy, ktorá sa stará o vykresľovanie a dopísať tam ten svoj kód, ktorý sa postará o vykreslenie toho obsahu, ktorý chcem na tom komponente mať. Metóda, ktorá sa stará o vykresľovanie obsahu v kontajneri, sa volá paint. A táto metóda sa spúšťa vždy vtedy, keď Java Virtual Machine usúdi, že je to treba. To znamená, keď ťahám, že mením veľkosť formuláru, keď minimalizujem a maximalizujem a podobne. Poďme sa na to pozrieť, ako by to mohlo vyzerať. Kód je veľmi jednoduchý. Metódu paint, ktorá je štandardne tá defaultná, ktorá patrí frameu alebo priamo nejakému JComponentu, tak túto metódu upravíme. Upravíme ju takým spôsobom, že zavoláme metódu superpaint, ktorá sa postará o vykreslenie všetkého, to čo vidíme. To znamená, nakreslí obrysy, nakreslí ten pruh s názvom a s krížikom, nakreslí takisto nejaké tie ďalšie záležitosti, ktoré potrebujeme mať na to, aby to vyzeralo ako frame. No a potom môžeme kresliť to svoje. A to svoje vyzerá tak, že zavoláme nejakú metódu vozeň, tá metóda vozeň niekde už je hotová, nachystaná, sa nám vykreslí. Čiže pri každom prekreslení sa vždy zavolá vozeň. No a vďaka tomu, že ten vozeň sa volá pri každom prekresľovaní, tak vďaka tomu tento náš frame, ktorý tu máme, si ten vozeň zachováva. Vždy, keď to zmením, tak aha, ten vozeň tam je. Čiže každé prekreslenie vyzerá tak, že sa urobí vymazanie pozadia, vykreslenie obrysov a všetkého ostatného a k tomu na záver vykreslenie vozňa. Takže dosiahli sme to, čo sme chceli, to, čo sme potrebovali. Máme k dispozícii obrázok bez ohľadu na to, čo sa s tým frameom deje. Vždy, keď Java Virtual Machine usúdi, že niekto vymazal obsah, tak zároveň aj zabezpečí, aby sa ten obsah cez metódu paint vykreslil. Aj keď obvykle teda nemáme potrebu, aby nútiť nejakým spôsobom Java Virtual Machine, že kreslí, pretože o to prekresľovanie komponentov sa stará vždy vtedy, keď treba. Môže niekedy nastať situácia a o chvíľočku v nejakých úlohách sa s ňou aj stretneme, že sa musíme požiadať, že teraz vykresli. Napríklad vtedy, keď nastane nejaká zmena v tom komponente, keď sa zmení vzhľad, my nemeníme veľkosť okna ani nič podobné, tak vtedy by sme mohli povedať, že keď už sa ten vzhľad nejakým spôsobom zmenil, tak ho aj prekreslí. Na to nám slúži metóda repaint. Táto metóda sa postará vlastne o zavolanie tej metódy paint bez toho, aby to vyvolával systém. Čiže natvrdo zavolá a teraz urob paint. A vtedy prebehne nánovo to vykreslenie. Tu máme niekoľko jednoduchých úloh, zrejme ste sa s nimi už aj stretli. Sú to úlohy, ktoré vám majú pomôcť oboznámiť sa s nejakým tým súradnicovým systémom a s nejakými tými základnými príkazmi. Príkazov je samozrejme k dispozícii veľa, ale nám nejde o to, aby sme sa naučili tie príkazy, nám ide o to, aby sme sa naučili myslieť.